Košice som sa každý rok tešil, aj tento rok je to také. Trate sú mi známe, aj keď tento rok sú veľmi poznačené tým lístím. A je už takým vysokým dátumom, čiže bude zima a hmla. V rámci slovenského šampionátu sa nám tu minulý rok podarilo vyhrať. Bolo to síce tesné, ale rozhodujúci náskok sme si spravili v podstate na tej rožňavskej strane, na Úhornej. Ale aj tieto rýchlostky sú pre mňa celkom vyhovujúce a keď bude dobrá voľba gum a nič nás nejaké niečo neprekvapí, tak si myslím, že budeme tiež vpredu. Keď som odchádzal zo servisu na rýchlostné skúšky, tak tu bolo ešte síce sucho, ale nejak na radare a tak som pozeral, tak nejaká oblačnosť už tam išla, aj nejaké drážky. Predpoveď bola taká, že bude menej pršať, ale nakoniec zapršalo dobre a tie gumy sa ukázali ako správna voľba. Na zajtra už mám taký plán nedostať defekt ako dneska, lebo najviac som stratil zase defektom na RS4 na Herlanoch, kde a neviem, čo som chytil, ale nebolo nič cítiť, len zrazu mali prázdne koleso a stratili sme tam pol minúty, ktoré teraz nám chýbali 0,8 na rotára a 30 sekúnd na hadíka, takže mohlo to byť o to lepšie. Vyzeralo to tak, ako keď sme nemali žiadne skúsenosti s nastavením auta a pritom máme, ale sme sa nejako z toho nepoučili a išli sme veľmi tvrdé pružiny, podľa mňa veľké odklony a dosť to bolo také nastavenie doslova na sucho a tu boli úplne iné podmienky, blato, mokro a tým pádom to auto
sa nedalo správne ovládať, a keď som sa veľakrát snažil, tak som si viac menej len vyrábal krízové situácie a nezrychlovalo ma to vôbec, takže škoda.